dog dancingom som začala zhruba pred 11 rokmi, keď som si domov doniesla nové šteniatko, Dreama, ktorý je plemena Border Collie a toto plemeno sa vyznačuje, že je veľmi aktívne a potrebuje zamestnať svoju hlavu. Tak sme sa začali venovať rôznym trikom a cvikom práve zo športu dog dancing. Toto plemeno je konštrukčne vhodné pre dog dancing, nie je ani príliš veľké, ani príliš malé. Je to plemeno, ktoré sa ľahko motivuje, ktoré rado spolupracuje s človekom, ale na druhej strane je to plemeno, ktoré je možné ľahko premotivovať. Snažíme sa trénovať každý deň, ale len niekoľko minút denne, pretože dog dancing je psychicky náročný pre psíka. Ale pred súťažou samozrejme sa pripravujeme intenzívnejšie, niekedy 2 týždne, niekedy aj niekoľko mesiacov, podľa toho, aká je to súťaž. Ja pri svojom tréningu používam veľmi rada Pamosky Fit Me Solution, pretože sú to nie suché granulky, ale sú vlastne polovlhké, čo mojim psíkom vyhovuje v tom, že sa im lepšie prehltajú. Aby zvládli moje psy nápor pretekov, tak jedným z dôležitých faktorov je aj výber vhodnej výživy a ja som sa rozhodla pre Fitmin Medium Maintenance, s ktorým som veľmi spokojná už niekoľko rokov. Toto krmivo mi vyhovuje v tom, že obsahuje vysoké percento mäsovej zložky. Plne mu dôverujem a tým pádom sa môžeme viacej sústrediť na náš tréningový plán. Right, would you like to welcome into your ring now Monika Ozlova with Asi. Z našich úspechov si najviac cením 3. miesto na majstrovstvách Európy, kde sme sa prebojovali z 50 štartov. Taktiež som veľmi rada 3. miestu zo súťaže v Anglicku z Craftu. 9-5, 9 and a 9-5. No deductions. What a great result. Zážitkom pre nás bolo aj vystupovanie v televíznej súťaži, kde sme sa prebojovali z Arsi až do finále. Monika Olšovská a Arsi. Arsi a Dream sú nielen pretekárske psy, ale v prvom rade sú to naši kamaráti, ktorí s nami žijú náš každodenný rodinný život.